Thank you.
Vážené dámy a páni, ctení hostia, milí mladí priatelia, prajem vám príjemný podvečer a srdečne vás vítam na gala programe, ktorý pre vás pripravil folklórny súbor Kysučan. Spoločne s ním dnes oslávime vzácne jubileum 65 rokov jeho účinkovania. Osobitne mi dovolte medzi nami privítať primátora nášho mesta, pána Milana Guru s manželkou. A poslankyne mestského zastupiteľstva. A radnú kultúry pani Ľubicu Kulovú. Sme veľmi radi, že nás svojou návštevou poctili aj zástupcovia Kysuckej kultúrnej nadácie, starostovia kysuckých miest, predstavitelia priateľských folklórnych súborov a mnohí známi folkloristi. Osobitne mi dovolte medzi nami privítať aj bývalých členov súboru. Pekný večer. S Kysučanom sa odjakživa snúbila a snúbi mladosť, krása, nadšenie, vášeň, temperament, radosť zo života, stanca, spevu a pohybu, no najmä láska k ľudovým tradíciám, k bohatstvu našich predkov. Kronika súboru je mimoriadne bohatá. Tisícky hodín strávených na nácvikoch, stovky vystúpení na rodných Kysuciach i na pôde ďalších krásnych regiónov Slovenska. Desiatky ciest a festivalov doma i za hranicami. Nesčítané množstvo stretnutí, priateľstiev, zážitkov. To všetko formovalo mladých chlapcov a dievčatá. To všetko im dalo skvelý základ, aby sa stali osobnosťami, mužmi a ženami, ktorí poznajú hodnoty života, zmysluplne ho naplňajú a vzácny odkaz svojich prastarých otcov a materí z úctou štepujú aj svojim deťom a vnúčatám. Mnohí zo súčasných členov súboru pôsobia aj v ďalších folklórnych súboroch, napríklad v gymniku, techniku či mladosti. A aj táto skutočnosť je prínosom a vzájomným obohatením vedúcim k nejednej plodnej spolupráci a novému poznaniu. Chlapci a dievčatá pracujú v súčasnosti pod vedením umeleckého vedúceho a choreografa Jozefa Brábla a tanečného pedagóga. Prezidentom súboru je Pavol Pánis a organizačným vedúcim Petr Vičan. Trojárkou je už dlhé roky pani Nina Kopecká. Na postoch vedúci ľudovej hudby a primášov pôsobia Ivan Kubiš a Martin Brábel. Kysučan spracováva a prezentuje najmä ľudovú kultúru z nášho regiónu, no svoj repertoár obohacuje aj piesňami a tancami iných slovenských oblastí. Zamiloval si najmä Liptov, Oravu, Hore Hronie a Podpoľanie. A práve do týchto regiónov nás v tejto chvíli pozýva. Pódium patrí jubilujúcemu folklórnemu súboru Kysučan. Krásny podvečer, priatelia. Thank you.
trošičku, lebo to bude... Ani som sa ani nazdala, že som taká hodná.
Vážení priatelia, Kisučan prešiel za 65 rokov krásnu, ale aj náročnú cestu. Pripravil a naštudoval desiatky choreografií, zozbieral množstvo cenného materiálu, piesní a zvykov, účinkoval na stovkách podujatí a festivalov doma i v zahraničí. Získal celý rad ocenení a spolupracoval s výnimočnými ľuďmi. Členovia súboru s ním prežili veľkú časť života a mnohí mu obetovali všetok svoj voľný čas. 65 rokov Kisučanu, to sú nádherné zážitky, fantastické, nezabudnutelné momenty. Formovali a určovali život jeho členov. Sú zaznamenané aj v publikácii, ktorá vyšla pred 5 rokmi a jej prezentácia sa uskutočnila práve na tomto pódiu. Áno, to je ona. Mnohí si ju pamätáte, veď ste tu boli s nami. Kisučanci ju vtedy venovali svojim mladším kamarátom, chlapcom a dievčatkám z detského folklórneho súboru Kelčovan, so želaním, aby sa aj naďalej z mnohých Kelčovancov, keď odrastú, stávali Kisučanci. A toto prianie sa naplňa každým rokom. A dnes na tomto pódiu.
Oh.
čo vás horela. Ejli krčma ostala, krčmu zahasili, čo palenku pili. Krčmu zahasili, čo palenku pili. Thank you.
Ďakujem.